Ahojte, vítam vás pri ďalšej recenzii. Máme tu Halo Solar, čo by mali byť ultra lacné hodinky. Ja som ich kúpal za nejakých 30 €. Takže najprv sa pozrieme na krabičku. Z jednej strany Halo, z druhej strany, už si môžeme aj pozrieť, máme tam železné telo, 12 športových aktivít a monitorovanie spánku. Celodenné meranie srdcovej frekvencie. 30 dní by mali vydržať, čo nemám ešte odskúšané. Mám ich asi druhý deň alebo tretí. A HD display, tom čo nám tu povedia viac, nejaká 340 mAh baterka, typ baterky, 5V nabíjanie, takže klasické z USBčka, vodelnosť IP68, to je fajn, to je ako väčšine telefónov, ale pri hodinkách je lepší vyšší štandard, prevádzkové teploty -20 až 45. Nie divné, to bude asi pomlčka, to 45 stupňov, ale tak budíš. A Bluetooth verziu 5.0, čo je dobré. No, pozrieme do krabičky, si otvoríme krabičku. Tam nájdeme takto zabalené hodinky, hodinky si zatiaľ vyberieme. A pod molitánom nájdeme návod, nejaký stručný, aj anglický, a na druhej strane je čisto len anglicky. Nejaké základné funkcie a nás hlavne bude zaujímať QR kód na stiahnutie Halo aplikácie. Potom ďalej, čo máme ešte v krabičke. USB kábel s koncovkou na nabíjanie, ktorá je magnetická. No, máme naopak. Vždycky pustí len jednou stranou. Keď ju chcete dať naopak, tak vás nepustí. Vidíte sa. Vidíte? Naopak tam pekne sadne. Takže len jedna strana. A môžeme prejsť ku samotným hodinkám. No, takže hodinky ja už mám pripojené k telefónu. Pozrieme sa, čo sa nachádza v menu. Jedným ťahom. Štatistiky, kroky, prejdené kilometre a kalórie, nič viac, nič menej. Meranie štepu, čo prebieha 3 diodami zo spodu, asi neuvidíte. Ďalej máme športy, preklikol som sa športy, tu máme jogging, rýchlu chôdzu, na bicyklovanie, turistiku, bicyklovanie vo vnútri, jogu, vnútorný beh na bežiacom páse, cvičenie s činkami, gymnastiku, basketbal, futbal a posledné je člnkovanie. No, prejdeme ďalej. Máme tam počasie, ktoré funguje dosť nespoľahlivo, ale je tam, budíš. Ďalej máme štatistiky spánku, ktoré nemám, keďže som ich nemal v noci na ruke. Notifikácie sú dosť nepoužiteľné, keďže pri každom otvorení Messengeru vyskakuje hláška, chatové hlavičky sú aktívne, čo je dosť nespoľahlivé, ale s tým, že napríklad so slovenčinou si poradí celkom dobre. Môžeme vymazať, ďalej vymažeme, pozrieme, čo tam máme ďalej, ale vidno, že tam máme aj diakritiku, čo je dosť prekvapivé u čínskych hodiniek. No, môžeme ísť naspäť. No, tu máme prepínanie hudby, ktoré funguje spoľahlivo. Pauznúť, preskočiť, ale pridávať alebo znižovať hlasy to sa nedá. Alebo aspoň som na to neprišiel. Dá sa len pauznúť, alebo presunúť o jednu ďalej, alebo naspäť. No, potom prejdeme do viacej nastavení. Tam máme stopky, časovač, nájsť telefón a dýchacie cvičenie, ktoré som najprv nevedel na čo slúži. No, takže potiahnutím správa do dnu máme to dýchové cvičenie, to máme počasie a štatistiky spánku a meranie tepu. Ďalej máme klasické štatistiky, počet ujdených krokov, kilometrov a kalórií. Potiahnutie z vrchu, môžeme nastavať jas,
No, vidíte, ako ten displej reaguje. Nie je to žiadna sláva. Tak, no. Tu máme nastavenia, tu sme v klasických nastaveniach, tam sa ešte dostaneme. Nočný režim nerušiť. Ak by som mohol povedať niečo k baterke, hodinky mi dorazili asi s 80% baterky, takže za 2 dní 10%. To je fajn. Podobne ako moje Amazfit BP. No, takže ani do druhej strany nič. No, môžeme sa ísť pozrieť do nastavení. Máme nastavenia. Pozrieme si ciferníky. Ten základný, ktorý som mal nastavený, s ktorým vám tady príde nastavené. Musím ísť naspäť do nastavení. Ciferníky. Takýto klasický. Akože mne sa žiadny z nich nepáčil, iba ten prvý. Všetko sú také obyčajné a viacej ciferníkov tam nenájdete, len tieto 4. Ani v aplikácii nie sú ďalšie. Neviem, či to zmenia, možno áno, možno nie, ale dosť o tom pochybujem. Ako môžeme si pozrieť, ako vyzerajú s iným ciferníkom, tak skúsime dať tento. Ako nevyzerajú zle, ale sú to také klasické digitálky tým pádom. No. Čo nám tie hodinky ešte ponúknú v nastaveniach, sa môžeme pozrieť. Už len resetovať, vypnúť informácie, máte aktuálne informácie, aký má software. A to je asi tak všetko. Ešte si môžeme povedať asi o kvalite spracovaní, čo som akože dosť milo prekvapený na také lacné hodinky, ako sú byteľne spracované, aj to telo neklamali, je ozaj zo železa. No ale spodok je zase plastový. Potom to vidíme, máme po 4 krížové šrouby. A ešte taká malá vychytávka, ktorá sa mi extra páči, tak je na tomto držiaku a má tu taký zúbok. Takže keď si ich dáte na ruku a prevlačíte remienok, tak to remienok sa vám tam zakusne a nevybieha ako pri iných hodinkách. To je podľa mňa celkom pekná vychytávka. A remienky sa dajú jednoducho vymeniť. Tu je taký cvoček, sa potiahne a remienok máme dole. Po prípade, ak by ste chceli prehodiť remienky na druhú stranu, ešte si môžeme odmerať. Tie hodinky udávajú, že by mali mať 45 mm, celá 3. Neviem, či to vidíte. A hĺbku 11,4. Tak, najprv si môžeme zmerať tú hĺbku. 11,3. To je pekné. Ešte na porovnanie Amazfit BP majú v najhrubšom bode 10,4. Takže sú o poznanie tenšie a hlavne ľahšie. Teraz na tú šírku. Je to dosť oblúkle. 44,4. A píšu 45,3. Tak to bude aj s týmto. No tak, ale by som ho musel, keď ho stlačím, áno, presne. No, k čomu by som sa chcel ešte vyjadriť, táto aplikácia. Tieto hodinky by boli fakt skvelé, keby zapracovali na tej aplikácii, ktorá je strašná, ktorá vám v podstate nič nenabídne, okrem základných funkcií, čo je dosť triviálne, nejaké také malé vychytávky by sa k tomu hodili do tej aplikácii. Už len viacej ciferníkov, ktoré som nenašiel. Samozrejme sú to nové hodinky, ciferníky možno pribudnú, ale neviem, ako sa k tomu postaví Halo. No, to je odo mňa všetko. Ďakujem, bol by som rád za like a odber. Vidíme sa pri ďalšej recenzii. Dovidenia.